so sebou. To sú takí tí prvotní letci, ktorí to v podstate skúšajú. Potom tá druhá skupina sú športovci, to sú tí skydivery, ktorí si tu už nacvičujú konkrétne veci, povedzme konkrétne choreografie a podobne. Tento tunel je v podstate jediný na Slovensku a v širšom okolí, najbližšie je v Prahe. Čo sa technických parametrov týka, tunel je vysoký 14 metrov, na šírku má 4,3 metra a vzduch tam prúdi rýchlosťou okolo 270 km až do 300. Človek, ktorý proste chce vyskúšať nový pocit, nový zážitok, tak príde do tunela a vyskúša si práve tie 3 minúty. V podstate potom, ak človek má záujem lietať ďalej, že ho to chytí, pretože je to návykové, tak môže sa dostávať ďalej a cieľavedome sa zlepšovať. A keď chce niečo dosiahnuť, tak venuje ten tréning tomu, aby dokázal lietať v tom tuneli takmer čokoľvek, čo si zmyslí. To je ako v gymnastike. Môže vymýšľať rôzne veci. Záujemca o lietanie príde k nám na recepciu, prihlási sa, vyplní formulár a prehlásenie, že mu nič nie je, nemá žiadne zdravotné problémy, ktoré by mohli spôsobiť nejaké nepríjemnosti v tuneli. A ďalej si ho preberá inštruktor, ktorý ho ďalej sprevádza inštruktážou o lietaní. Dostáva kombinézu, helmu a okuliare, ktoré sú nevyhnutné pre lietanie v tuneli. Inštruktáž je v podstate suchý nácvik lietania pred tým tunelom. Záujemca pred samotným vstupom do tunela dostane protihlukové chrániče do uší. Inštruktor ho skontroluje a ide sa na samotné lietanie. Počas tohto lietania je inštruktor stále prítomný pri prvoletcovi. V prvých 3 minútach záujemca zisťuje, ako ten vzduch pôsobí. Vzduch do tunela je vháňaný 4 ventilátormi, prúdi zo spodnej časti hore. Je to úplne nový pocit, takže každý v podstate je trošku vystrašený. Inštruktor je tam na to, aby ho trochu ukľudnil a snaží sa ho uložiť do tej správnej polohy, aby bol schopný lietať sám. Lieta sa od 1 minúty až po 5 minút naraz, potom to už veľmi nemá ďalej zmysel, pretože človek je trošku unavený, fakt ten vietor dáva zabrať tomu telu, takže 5 minút je si myslím maximum a potom treba fakt prestávku chvíľu. Lietať teda v tomto simulátore voľného pádu má obrovský význam pre